čo ti ide. Zajtra ťa vyrazím s tým. Ak ešte raz zneužiješ moju dobrotu, oľutuješ to. Si ako všetci tí frajeri, ktorí myslia len na seba zatiaľ, čo ja sa snažím zachrániť banku! Mám to! Dohodli sme sa, že banku zachránime. Dramatický seriál Zlé banky. V premiére v utorok večer na Jednotke.